syn je dosť naviazaný na moju manželku a... On sám si k nám domov pozval Milenku. A robil to s ňou v mojej posteli. Som nelenila, začala som zháňať byt a vlastne sme sa presťahovali. Už ale to neznamená, že nie je milujúcim manželom alebo milujúcim otcom. Už viacej nechcem zažiť funiaceho otca s nejakou cudou ženskou v mojej posteli. Súd na sieň. Dnes o 18:00 na Wow.